Čauko, vítam vás u ďalšieho dielu z našeho Skybloku. A dneska mám v pláne vyťažiť na tomto svete 1000 blokov. Takže dneska to bude také kratšie, ale ďalší diel, verte tomu, bude lepší. Dobre, takže ideme ťažiť a jak hovorím, dneska to bude iba taký kratší diel, lebo budem ťažiť. No ja mám aj toto. Mám aj tieto kraťase. Čo to je? Dobre, toto si sem odložím. Aj drevo. Pre istotu. Nie, môj. Si počkám, kým sa mi tu robia 3 železa a robím si krompáč. Dobre. Teraz si vyrobíme krompáč. Dobre. Ty koko. To ma zabil pavúk. Takže pokračujeme, sme na 800 blokov, máme tu upgrade, takže chvíľku počkám. Zatiaľ rozšírim trošku ostrov. No, to bolo veľa teda. Takže uvidíme, čo tam bude. Deep Cave. Ježiš, to čo je? Už budú aj diamanty, či? Creeper! Toto sa mi ešte nestalo. Mi tu odbákol všetky veci. Jaj. No nič, toto idem zaniesť. A tu to môžem popodávať. Tam na semiačka asi. Aj emeraldy, aj toto. Aj toto tam môžem dať, aj toto. No to je taká užitočná vec. Dobre, toto porozdeľujem. Keď dáme ešte túto. Dobre, ideme ďalej ťažiť. Kvetinky. No tak nejdeme ťažiť teda. Môžem porozsádzať kvetinky. Čo sa mi tu síce nelúbi, ale keď nemám na výber. Tak spravím teda. Sa mi už strany niektoré vyrastli, budem musieť za chvíľku už aj rozbiť. Dobre, nevadí, to si prehodím za chleba a ideme ďalej ťažiť. Prvý diamant, ten si idem rovno odložiť. Máme diamant! Paráda. Máme aj diamant.
aj to si zaberiem. Aj zlato. Napadlo. Tak z srandy. Urobím si diamantovú lopatu. Takúto lopatu som ešte nerobil. Nikdy. Dobre, ideme ďalej ťažiť. Už iba koľko blokov? 130. Jedna a máme 1000 blokov, takže máme 1000 blokov a ma napadlo aj naviac, že z tých blokov, čo tu mám, by som mohol rozšíriť trošku ostrov, takže ideme rozširovať. Takže dneska máme na tento diel všetko a vyťažili sme dneska 1000 blokov, sme dneska nevyťažili, ale za celý čas, čo to tu hrám, som vyťažil 1000 blokov, takže nezabudnite dať like, odber a zvonček a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!